12 vzácnych drevin s úctyhodným vekom z celého Slovenska zabojuje o prestížny titul Strom roka. Medzi nimi sa nachádza aj majestátna lipa veľkolistá z dolinky pri Necpaloch. Rozhodli sme sa pre túto lipu v dolinke pri Necpaloch z toho dôvodu, že či už je to chránený strom, je asi 250 rokov starý, takže má už nejakú tú svoju históriu. A v poslednej dobe tu začalo chodiť viac a viac ľudí a to proste sa celkovo tak znehodnocovalo, takže chceli sme niečo aj pre ten strom, aj pre to okolie spraviť. A ak by sme boli úspešní v tej súťaži, tak vlastne aj prvá cena je ošetrenie toho stromu. Ako poznamenal Branislav Šimko, v Turcii je množstvo nádherných vzácnych stromov a vybrať z nich jeden jediný je veľmi ťažké. Jedinečné vlastnosti necpalskej lipky však zavážili, aby sa dostala spomedzi viac ako 50 stromov z celého Slovenska do úzkeho finále. Strom je vysoký približne 60 metrov a hrúbku kmeňa má okolo 7 metrov, čo ešte taká zaujímavosť, tak hneď pri tej lipe sa nachádza asi 50 metrov aj druhá lipa, ktorá je rovnako stará a je rovnako krásna a približne aj rovnako veľká. Výnimočný strom je výnimočným solitérom a výnimočným objektom pre oči fotografov z fotoklubu Karola Plicku. Vznikajú z neho unikátne zábery. Tento strom je vlastne pekný v každom ročnom období svojou majestátnosťou a veľkosťou. Keď sa k nemu približíte, tak vás dáva do údivu. Spojitosť stromu a noci taktiež vytvára nevšedné obrazce zachytené okom objektívu. My fotografi to vidíme troška z inej stránky a chceme ukázať aj také tie krajšie hodnoty tej prírody. V 17. storočí bolo kostolište husto osídlené. Dnes sú tu iba ruiny hospodárskej budovy. Vedľa tejto majestátnej lipy sa nachádza aj stará kúria, ktorá je už v súčasnosti v nie moc dobrom stave. A vlastne aj tá lokalita, tunak boli kedysi zemianske domy. Šla tadiaľ aj obchodná cesta a v istom čase tam bolo, ak si pamätám, tak 95 ľudí. V súčasnosti je súťaž v polovici. Podľa slov Branislava Šimka je lipa na štvrtom mieste. Hlasovanie končí 30. septembra. Svoj hlas môžete odovzdať aj vy formou SMS-ky, elektronicky cez webovú stránku www.ekopolis.sk alebo na sociálnej sieti Facebook. Nestrácame nejako veľa na toho víťaza, takže verím, že sa my Turčania nejako spojíme a ešte pokúsime sa zabojovať, či už o to víťazstvo, alebo druhé, tretie miesto, ktoré je rovnako ohodnotené.